Ahojte, ahojte. Vítá vás Kubaj Sliepka u Call of Duty 2. Alebo 3. Možno 4. Ale nie je to podstatné. Hlavné je, že sa to bude odohrávať v Tunisku v roku 1943. A to je za druhej svetovej vojny, čiže u Call of Duty 2. Tunisia, 1943. Gaining momentum, the Allies press Rommel's Africa Corps into the Marrakech Line, a 22-mile stretch of defenses in eastern Tunisia. Having lost their main supply base in Libya in January of 1943, the Africa Corps prepares to hold their ground on two sides, as they are now trapped between the American forces to their west and the British Commonwealth forces to the east. Despite these advantages, the Allies must proceed with caution, for the local terrain favors the defenders. No, Romelku, no čo povieš na to? 85 stupňov freónových. A už sme zase za seržanta Johna Davisa. Čiže ideme normálne like a soldier. No, like a sergeant. To je najradšie takto hneď na začiatku nás hodiť niekam do jalmy. Musíme tým niečo dostať. No čo? Dostávate. Dobre. Kokos. Everyone dying! Je nejaký takový. Come back. To s nami zle. Je. A prečo? No, no. To sa aj prehrieva. Thank you.
No pekne, to sa nemôže toto vozidlo. No my sme tady akože v kruhu. Zde je McGregory nejaký nervózny chlapík. Kokos, nechajte ma dýchať. Dá skruho. Fú, tu teraz. Dobre, pokračuj. Ja sa snad jedného dňa musím ať ja to dostať. Je, to bola naša uniková cesta, rúfam, že nie. Bo inak nám ho pekne zablokovali. Escape from... Dojen. O, je. Au. Hej, Price, svoj malarý trh. Trošku. Káva! Run away! Kde bol? Tu. Stále sme v kruhoch. Hej, to nevadí. Oh, to sa malo stať. Ty kokos, ja som ho potrafil. Jo, tady, dobrý, dobré. Ty sú tu nejaký naši. Nie. Nie. Si mŕtvý. Tu. Ježiš, to je náš tank.
ale. Ty kokos, hej. Ty idioti. Idioti. Kokso. Ty nevedia, čo mám robiť, tak... hej, tak... Poďte. Viem to tu. Let's head for the brigade rally point, guys. We'll be back for this town. Super. Pokračujeme ďalej. Čiže teplota sa ťa dosahuje veľmi vysokých hodnôt, takže neviem, koľko môže, 8,20, no, čiže dáme tomu, že je 45 stupňov. A so seržantom Johnom Davisom pokračujeme v našich problémoch. Taking lost ground. Hear that Norman has been sent home! Lucky bastard! That lucky bastard's lost his leg! Well, at least he's out of this plain desert! Čiže to sme zase v tejto lane. Observation. Čiže opäť to ideme tu zobrať, ale tento raz už posíľame. Čo teraz, chlapci? Ja aj nastavím ste rebrík, dobre. Ježišmaria. Zasa 50 bodov, opušaj. Áno, toto, áno, toto si pamätám. Budem si to pamätať, ako mi to malo posledné. O nie, ešte žijem. Ešte mám nádej. Áno, ja za to prežijem.
bože, už si mi. Dobre. Lepota! Dobre. Pancer, čo? Pancer tamhle, či čo to bolo? Počkaj, ty? Zaujímavé, aký pancer tamhle, čo to je, to mi nevadí. Kde? Aha! Ideme zničiť pancier. Tam. A vlastne musím ísť tak ja. Ne, úplne to chápem. Nižo. Vystrel. Sa trafí. Ešte. Super. Dobre. Poď. Prečo som slepý? Dobre, rýchlo to vraň niekoho musí zmiť. Nie! Ťažké to je, ty kokso. Poď. Dáme trošku väčší pozor. To bol double. Pekný. Nie! Vidíte, to je nekáma. To bola granát. Dobre, gotovo.
Čo s tým? A oni na ten tank nakoniec zničili. Aha. Neskoro. Poďme ďalej. Idem hore. We've got to capture it! Tommies! Jerry's! Find the AK-8! Don't wait to the position! Oni tu je. Jerry's! On the right! Go on! Up on the second floor! On the left! Tak. Davis, some friends are holed up in the mosque. Let's get that bastard. Kokňa. Dobrý agresor. Nesmrtelný. Už idem po vás. Counter attack. Ah, to bolo všetko. Tell Rommel you've been beat by the boys of the Sand Armor! And come back anytime, you Jerry bastards! We'll be waiting for you! Super. Looks like that's the last of the Huns, eh, Dibs? Máme to. Dobre, to by bolo z tejto časti všetko. Dúfam, že sa vám páči. Nechajte nejaký ten like, koment, alebo odber. Zatiaľ, čaute, čaute, vidíme sa u ďalšej časti.